Dámy a páni, monštra, monštrojdi, nazdarec, bazarec a vítajte v ďalšej epizóde, ako inak tuto nášho The Surge. Už len to meno vo mne vyvoláva také docela agresívne nálady. Dámy a páni, medzi touto minulou epizódou som malinko, v podstate som nič moc nerobil, akurát som upgradeol som si tri časti novej zbroje, ktoré v podstate absolútne nič nespravili, čo sa týka defenzívy, stále ma rozjebávajú nepriatelia. Presne tak isto a potom som si to nacval sem. OK. Medzi minulou a touto epizódou som, pravda, že si pospal a nahrávam to na druhý deň, čiže som maximálne oddychnutý, čiže nervy odišli, čiže znamená to tak, že teraz je čas znova ich nazbierať, dámy a páni. Jednoznačne. Čo som ešte chcel povedať? Jasne. Tuto sme skončili niekde v minulej epizóde. Teraz tu máme niekoľko ciest, kde máme ísť ďalej. V prvom rade, buď môžeme ísť, dúfam, že tuto mám vyčistené, ale tuto mám vyčistené. Buď môžeme ísť touto cestou tu, kde máme jedného veľkého skurveného robota, ktorého som už raz by the way zabil mimo epizódami a už tak nejak troška viem, ako ich zabíjať. Stále neviem, ako zabíjať tých rýchlych berserkerov, jo, takže to je úplne v prdeli. Teoreticky môžem ísť tady, to tam vidím dokonca nejaký loot. Alebo môžem ísť dole schodmi, kde som ešte tiež nebol a máme tam dokonca nejakú postavičku, nejaké NPCčko. Ja by som povedal, že by sme mohli ísť tady to. Som povedal, že môžeme ísť k tomuto NPCčku, čo tu máme. Ten tu vyzerá to tak niekoho zrektil. S obrovskou palicou. To bude nejaký ninja určite. For a moment I thought you were one of these psychos. Already ran into a dozen or so of them today. Guess I've always attracted the wrong type of guy. Takže táto ženská už zabila tak ty vole tucet týchto týpkov, OK? A bez zbroje, paráda, dobre, tak s toho radšej nebudeme žartovať. Kto si? So, care to tell me who you are? You think I just hand out my number to any guy who comes along? Sorry. Couldn't resist it. I'm Irina, trained engineer and apparently born survivor. You're searching for something? Look at Mr. Inquisitive. Just trying to find something that would help me stay alive a bit longer. A good staff. One that's not actually falling apart. On the off chance someone needs a good beating. Actually, I think I have what you need. Usually, saying that is a prelude to disappointment, but hey, I'm game. So, let's see what you've got. What about this pipe? Good enough? Hardly. I just hope that wasn't your full arsenal. Don't want you to get hurt. Actually, I need to leave. Typical. Every time things begin to get serious. OK, takže, vyzerá to tak, že táto ženská tu potrebuje Irina. Ty vole, také nemecké meno. Irina potrebuje nejakú tú onu, nejakú tú pálku, s ktorou bude rozjebávať mozgy. Ej, karamba, kam som sa to dostal? Ne, to sú znova títo ochraňáci. A vieme, že týchto ochrankárov rozhodne chceme nasrať, takže vyzerá to tak, dámy a páni, že minimálne jedna cesta nám odpadla. Dobre, takže Irina potrebuje nejakú poriadnu veľkú palicu, ktorú si asi strčí do prdele, aby nebola taká otravná. A to znamená, že tamtá cesta nám odpadla. Velice, velice rýchlo nám odpadla tamtá cesta. Tým pádom by som povedal, že jediná cesta, ktorá nám zostáva, je možno táto tu. Lenže problém je, že tam máme jedné... Ne, tam... Vole! Tam sú dvaja... pozrite sa na to. Tam sú normálne dvaja typci s tým... s tými puškami, alebo čo to je. No, tak tam sa tiež, dobre, druhá cesta nám odpadla, dámy a páni, máme tam robota, máme tam dvoch kokotov s puškami, s tými, viete, na pleciach, čo po nás strieľajú tie šipky, či čo to. A máme tam jedného berserkra, to znamená, že tam nejdem, ani za toho boha. No dobre, takže otázka je, kade sa teraz dostanem ďalej, hej, jediné, čo ma napadá, je možno ísť tady to, pretože toto je tiež ešte jedna z tých ciest, ktoré sme aj preskúmali, pretože tam máme ešte jednu cestu potom, počkaj, čo je toto tu dole? Možno, že tam by som mohol nejak skočiť na ten most, vyzerá to tak. Ty vole, odtiaľ to nevidím žiadnu zmenu. Potom je ešte jedna cesta. Tam hore k takým ako keby mechanizovaným robotom. Cez tie bedničky, tam úplne na začiatku. Tam som moc nechcel ísť, pretože... Tí mechanizovaní roboti vyzerajú ako pekné kurvy. Áááá, utíkej, poreste! OK, viete čo? Na hen takom moste s tým mamrdom nebudem mlátiť. Né, počúvaj, toto je zlé. Toto je zlé, pretože to je berserker, ktorý je na hodne na piču mieste, čiže... Ha,
Oh yes, zabil som ho, paráda. Superlink 2. Čekuj na fix Superlink 2, neviem, ale chvala Bohu, mal odkrytú hlavu. Takže som ho docela v pohode dal. Dobre, tu máme niečo, že Superlink 2. Tu to niekade pokračuje, neviem, či to bude nejaká skratečka. Ale ja sa idem pozrieť velice opatrne. Velice opatrne sem, pretože začína sa docela kurňa fix báť. Tu máme nejaký exolift, ktorý niekam vedie. Prosím, keby viedol niekam, kde by sme potrebovali, aby viedol k nejakej skratke alebo k niečomu takému. Ale kde som to teraz? Hello? Hello? What the fuck, čo to tu počujem? Neviem, ale otázka je... Počka, tu som na začiatku! Oh yes! Yes, skratka! Skratka, dámy a páni! Toto sme potrebovali! Toto sme potrebovali, toto je von čo? Yes! Ty vole, hneď mi spravila táto hra brutálne, že náladičku. A viete, jak blízko som bol tej skratke? Viete, koľkokrát som túto skratku obišiel? Ale hej, to mi vôbec nepríde, že by to tu malo byť. Ono akože teoreticky, keď teraz nad tým rozmýšľam, tak áno, tá skratka v podstate vedie k miestu, áno, vedie v podstate, tam kam by mala viesť, ale vôbec ma nenapadlo, že tuto na tejto strane by mohla byť skratka k tomuto hlavnému, hej. No jednoznačne, máme implantát nový, takže by sme si tam mohli niečo hodiť. Čo tu máme? Injectables, to si nemôžeme dať. Mohol by som si to dať a tým pádom by som mal niekoľko viac injectables, lenže problém je increase maximum health. Počka, nemáme tu niečo na zvýšenie maximálneho života? Máme 22. Toto dáva 2, to je ten plasmic regenerátor, že jo, to je tá overtime. To je to, čo naberá postupne za 30 sekúnd, takže viete čo, to si dáme, hej. Dáme si to a tým pádom teraz máme... Tým pádom teraz máme 9 healovacích pomôciek, čo je vynikajúce. Všem, ja tie pomôcky väčšinou potrebujem v boji, no to je jedno. Nejakým zázrakom to zvládneme, dobre, ale hej, táto skratka. Oho, yes, normálne som sa spravil skoro. Oh, super. Tento týpka nebudeme srať, ten ma nezaujíma, tam dole vlastne ani nechceme ísť. My chceme ísť tuto k našej skratečke. Tam je ten berserker, lenže keď sa nemýlim, tak on by mal byť otočený teoreticky na druhú stranu. To by mohlo znamenať, že toho berserkra môžeme prcnúť rovno po chrbte, že jo, tým oným, tým backstabom. Patrničko, pozerá sa na nás? Ne, je otočený na druhú stranu. Ten retard je fakt otočený na druhú stranu. Toto bolo blbé. Toto bolo hodne blbé, ja neviem prečo som mu nedal backstab. On je to fakt docela zvláštne, on ma nevidel, bol som rovno za ním, už sa ďalej k nemu ani nedalo ísť. A stále som mu nedal backstep. Dobre, dáme si tento consumables, ten nám postupne nabere život. Teraz je napríklad taká ideálna príležitosť, že sme si ten consumables dali. No dobré, a otázka je, kam vedie táto cesta dále. No, toto sa nebude otvoriť, na to budeme potrebovať nejaký pochcaný override, ale hej, dá sa tu ísť ešte stále. Pekne, krásne hore, jo, ten overtime consumable nám docela naberá postupne život. Oh, čo to tu? Ty vole, ja som sa lakol svojho seba samého. Toto tu rozbil a lakol som sa jak taký idiot. Okej, opatrníčko. Nikdy neviete, kedy tu môžu byť ďalší skurvisy schovaní, že jo? Za rohom, alebo tak nejak. Ty vole, aj toto je zavreté. Shit, tak tuto máme totálne hovno. Čiže už nám zostáva... Ty vole, čo nám teraz zostáva? Well, that's a blessing. There's other sounds. I did see one guy. He was in a terrible state, but he seemed to know what he was doing. Heading to the executive form. Maybe I should have gone like she suggested. My by sme mali ísť do toho executive fora, či čo to? Pretože to nám hovorili už niekoľkokrát, jo, tu je ten robot znova. Otázka je, kade sa dostane do executive fora, pretože... Dole nemôžem ísť, sem, akože teoreticky môžem ísť sem, ale tam ma rozjebu, jak malú kundu. Tuto vykecáva tento zasraný afroameričan, ktorý ma pekne mrdá. Tuto máme veľkého robota, ktorého, viete čo, ja ho idem zlikvidovať, jestli sa bude dať. Kurva. Ah, shit.
OK, opatrne, opatrne, opatrne. Toto potrebujeme. Ja sa ho potrebujem dostať za tú... Yes! Ja sa už vždycky potrebujem dostať za tú zadnú nohu. A to sa mu práve dostanete, keď on robí ten útok okolo seba, jo? A ten je síce dosť nebezpečný, pretože keď schytáte obidve rany, tak je instantne po vás, ale hej, je to vždycky lepšie ako drôtom do oka, jak sa hovorí. No počka, tuto máme, hej, tuto je ešte, viem, že tuto je ešte jedna cesta. Týmto exoliftom je ešte jedna cesta, pretože keď si pamätáte, tak tuto na tejto strane bol ako keby taký most, taká vyhliadka a pod nami, jasné! Tu sa to dá prejsť, to je pod nami ten robot s tými vežičkármi a s tým jedným berserkrom. A ja ich môžem takto horom obísť, joho, yes! To je vončo, toto sme hľadali, dámy a páni. Toto sme hľadali, takúto krásnu cestičku naokolo. Počkaj, tady to môžem vyliesť? Ne, nemôžem, ale skoro som sa zjebal. OK, dobre, dobre, opatrníčko. Čiže, tuto môžem ísť dole k ním a tuto hore máme čo? O, myslím, že sa niekam dostávame. Dobre, dobre, dobre. Small pile of rare material scraps sme dostali. Vec je, že vyzerá to tak, hore sa rozhodne nekoná. To znamená, že musíme ísť len dole medzi tú partu dementov. Jezu. I like it. Ja si dám radšej nejakú rýchlo healovanie do ruky. Dobre, tady to sa dostanem kam? Tady to sa dostanem k jednému skurvisinovi, ktorý ma tam bude chcieť zavraždiť. Počkaj, to ani nevedie k tým týpkom. Podľa mňa tuto dole, jak zoskočíme, to bude viesť k tým týpkom. OK, dobre, otázka je, čo tam je. Že jakmile tam bude berserker, tak sa na to môžem vysrať, pretože ma rozjebe. Ale vyzerá to tak, že tu berserkera nemáme. Vyzerá to tak, že tu máme len... Tohto mám lasa. Jedna, druhá. A pokračujeme my. Jedna, druhá, tretia. Yes! Paráda, dobre, dobre, dobre. Takže to máme dole. Nejaký ten skrapíček Frankýmu. Čo to do piče? What the fuck? Ty vole, to sú iné nechutnosti. Čo tu do prdele robíte? Oh my god. Ty vole, toto je masárstvo nejaké? Poprosil by som jedno ľudské stehínko. Yes. Poprosím jedno ženské prsíčko. Vôbec som není uchylný nekrofil. Dobre. Takže otázka je, čo teraz ale. Aha, dobre, toto môžeme stlačiť. Otázka je, čo nám to otvorí. Ty vole, toto vyzerá hnusne popravde. Uáááá, ten obrázok tam jeden, hej. Pes, zapozerajte sa na neho, to je otras. Ježišmaria. Strašný humus, hej vole. No dobre, kde to sme? Tuto je hovno. Nejaký berserker. Čakám, keď nám nejaká kurva vyletí s tým jeho pokrikom. Sorry, troška mi to jebká, ale len malinko. Dobre, takže tam je ten berserker. Tieto dvere sa nám neotvoria. Tuto nemáme ani prd. Toho berserka nechcem nejak extra naagrovať, popravde. Ani tých píčusov nechcem nejak extra naagrovať. Čiže prcám na to, pretože fakt nechcem momentálne dostať rekt od tých idiotov. Keď už som sa dostal takto ďaleko. Čo máme tu? Ojojojojojojojoj, mama moja, máme tu jedného hajzla. Že by som si musel dať body, aby som ho... Počka, opatrne. Aby som mohol dať backstep. NE! Do pič! Ja som chcel dodžovať, ja som omyl... Ono, viete čo? To ma v tejto hre strašne mrz... HAHA! Jedna vec, čo ma v tejto hre strašne mrzá, že... Ono vy nerobíte... To som si všimol, to je vec, ktorá ma dosť často, v podstate skoro stále ma zabije táto jedna vec. Táto jedna vec. Tá jedna vec je, počúvajte dobre. Tá jedna vec je, že v tejto hre máte, počúvajte, ja vám to ukážem. Spravím jeden klik, spravím toto, jo. Spravím jeden klik, spravím toto a môžem dodžnúť. Lenže teraz, keď spravím dva kliky, čo ja väčšine robím a povedal by som, že spravím druhý útok a mám čas druhý útok, to tak nefunguje. Vy spravíte jeden klik, jeden útok, druhý klik, on spraví druhý útok, lenže s tým pokračuje ešte s tretím super pomalým útokom a vy ste zamknutí v tej animácii, dokedy proste ten druhý útok nespraví. Čiže ja vám to ukážem. Jeden klik, druhý klik, jo? Tretí klik znova. Počkaj, ešte raz. Toto je jeden klik, toto je druhý klik, už dva útoky. A toto je tretí klik. Znova dva útoky. Proste,
ja sa vždycky ojebem v tom, že spravím dva kliky a on spraví tri útoky. Ja si myslím, že už z toho môžem vypadnúť, ale on je stále zamknutý v tej skurvenej! Animácii. Ja som iný profesionálny kokot, hej. No nič, nevadí. Nevadí, nevadí. Dobre, skúsime tohto týpka dať opatrne. Bez toho, aby ma prizabil možno. Takže potrebujem sa postaviť rovno za ňoho. Oh yeah, paráda, už viem, ako sa dávajú asi backstaby. Viete, proste, ja keď dvakrát kliknem, čo ja som naučený v Dark Souls to robiť, dvakrát klikať, pretože väčšinou vždy máte čas na ten druhý útok, lenže v tejto hre na to väčšinou nemáte čas a väčšinou dostanete spätne pekne na piču. OK, dobre, tohto vyjebaného robota serem. Takže, mňa proste strašne... Ja neviem, možno, že iná zbraň by mi lepšie sadla. Osobne myslím si, že možno iná zbraň by mi lepšie sadla a to kombo by bolo lepšie, pretože tuto tie komba, proste ak on robí proste na ten druhý klik dva útoky naraz a na tretí klik znova dva útoky naraz, tak ja som z toho úplne vyvedený z miery. Ja som z toho úplne ten timing mi odchádza a ja si na to už neviem zvyknúť nejakú dobu. Jo? Počkaj, poďme treba z takto útok. Jo, to znova robí tri útoky po sebe. Kurňa, to je retardované. Mohol by si ho zamerať, idiot? Predtým si nemal problém ho zamerať, teraz máš problém ho zamerať. OK, ideme po hlave. Počkaj, ja som zabudol! Yes! Žil som to! Ty vole, ja som zabudol, že ja mám časomieru na to, aby som... Ty vole, ja som úplne... Ja som úplne zabudol, že ja mám časomieru... Oh môj bože, a teraz som v prdeli, pretože po mne idú dvaja. Som úplne zabudol, že mám časomieru na to, aby som si zozbieral moje souly. Oh for fuck's sake, a teraz po mne idú dvaja. Dúfam, že mi sem nenalezú dvaja, hej. Dúfam, že tam pekne krásne zostanú. A vyjebú sa na mňa. OK, dobre, myslím, že ide len jeden. Nie, ide len jeden. Dobre. Čiže, fú, toto bolo retardované. To bolo mega retardo... Ne, idú dvaja! Fuck my dick! Možno, že keby sme jedného nalákali dronom. A, really, Miga? Možno, že keby som ich skúsil jedného nagrovať, že pôjdem trošička bližšie. Ne, idú dvaja. What the fuck? Tak to som oficiálne v píči. Tak to som oficiálne ultra v píči teraz. Ideme po hlave. Jo, paráda, dobre, hlavu máme. Čiže ja osobne začínam mysleť, že fakt bude treba robiť len jeden klik na tejto hre. Jeden klik, úhyb a potom ďalší klik, keď tak. Jeden klik, úhyb. OK, pretože mám taký pocit, že toto bude o mnoho bezpečnejšie, než potom robiť ten druhý. Než potom robí ten druhý útok a som v tom zanknutý hodne dlhú dobu a hlavne tí berserkry sa z toho môžu hodne rýchlo dostať, jo? Čiže toto je asi taká chyba, ktorú tu robím úplne že najviacej. Lenže on to je tu blbé, pretože ja chcem kombovať tie útoky, lenže v tejto hre má to strašne série, pretože v inej hre máte jasné pravidlá. Áno, máš dostatočný poise damage, rozbíjaš im poise, to znamená, že keď ich jebeš, tak sa ti z toho komba väčšinou nepriateľa nemôžu dostať. V tejto hre to tak nefunguje, v tejto hre proste kedykoľvek si nepriateľ zamane, to ma tu strašne mrdá. Kedykoľvek si nepriateľ zamane, tak proste zrazu sa vám z toho komba dostane a naloží vám za 3/4 vášho života. Jo, to je úplne že what? Toto má na tej hre najviac sere, že proste nie je tu jasné pravidlo, kedy on sa z toho komba môže dostať, alebo aspoň ja som si ho nevšimol. Oni sa z toho komba dostanú, kedy sa im proste do piče zachce, jo? A naložia vám, bez toho, aby ste sa tomu akokoľvek mohli brániť, pretože vy ste vo svojom kombe zamknutí a nemôžete z neho proste blokovať, nemôžete z neho uhnúť, nemôžete z neho nič, jo? To je retardované, to ma tu fakt mrdá, hej. No dobre, tu máme jedného kokotka.
Pocen ty píča. Dobre, krása. Ale už mi to začíná ísť, hej. Už si na to pobali, ale ište... Oh my god! Táto kunda, kde sa tu zobrala? Neviem, ale ten má slabú tú nohu zadnú, okej. Shit, toto je zle. Oh shit, toto bolo blbé. Ja sa musím dostať do väčšieho priestoru. Že táto kurva je dosť veľká. To je väčšinou problematické. Yes! Dobre, parádička. Holy crap. Ja si na týchto robotov musím dávať solidný bacha. Neviem ani odkiaľ tento mamrd vyliezol. Aha, odtiaľ to, parádička. No, takže poberieme tu nejaký ďalší scrap. Ukáž, jo, tu máme nejakú chodbičku. Možno, že toto bude viesť do nejakej skrátečky. Ah, tu máme mŕtvého týpka. Ten ma moc nezaujíma, ten už vám moc nepomôže. Takže jo, akože ja mám strašný... Neviem prečo, ako... Ja mám strašný problém preorientovať sa na túto hru. Ja sa priznám, možno to lámim totálne, ale ja mám strašný problém zrovna pri tejto jednej hre sa preorientovať na túto hru. Nemal som absolútne taký problém s Niohom. Nioh proste, hej, prvých pár misií a už aj som bol maximálne preorientovaný na tú hru. Tuto v tejto hre, ja neviem, ja mám strašný problém preorientovať sa na túto hru a preorientovať sa na jej pravidlá, ako to vlastne funguje. Hlavne ja tie pravidlá poriadne stále nechápem, že jo, ako to funguje. Ježiš Maria, čo to tam dole máme? Mega bagre alebo čo? Neviem, ale otázka je, či tu je nejaký skurvisín. Čo je táto vec? Ok, vyzeralo tak, že hovno zlatá rybko, dá sa aj toto rozbiť? Nedá, nejaké motory, rotory, fekátory, kam vedie toto? Prosím, že k skratke, povedzte mi, že k skratke, yes, I like my skratka now, a shit berserker, kurva. Je to berserker? Jo, je to berserker, som v piči oficiálne. Musíme ho nagrovať. Oooo, kámo, ja som mu dal backstep! So fucking good! Oooo, tak toto bol zázrak, toto som sa cez berserkera dostal o mnoho jednoduchšie, som počítal, že sa dostanem. Dobre. Otázka je ale čo teraz? Znova, podo mnou sú nejaké stroje a možno tajto horom budem nejakým zázrakom môcť obísť. A shit, droni! Nooo! Poď sem ty kurva. Dobre, drony dole. Paráda. Takže to by nemal byť veľký problém. Dúfam, že tu nebudeme mať ďalšieho berserkráča. Jestli nie, tak možno, že tu nájdem nejakú super tajnú cestu. Patrničko. Benjamin Burke stále čaká na nás. O je, neboj sa láska. Za chvíľu som pri tebe. To sa bude dať otvoriť. Tu otvoríme skrátku, že? Hej, 1000%. 1000% tu teraz otvoríme skrátku, čítajte na to. O, skrátka otvorená. Yes, son, paráda. I like it. I like it. Ešte aj tuto niečo otvoríme. Neviem, či to bude skrátka, alebo čo to je. Rozhodne nejaké miesto, ale tu sme otvorili skrátečku. Yeah, mama. O mnoho radšej mám túto hru, keď už viem, kde sú skrátečky, alebo ne, že viem, kde sú skrátečky, ale keď už proste tie skrátečky sa otvárajú, tak jak by ste očakávali, že sa budú otvárať, to je yes. Už proste ste si istí, že ste istení, jo. A ja neviem, ono je problém táto prvá pasáž tejto prvej zóne, asi keď fakt neviete, že kam máte ísť, máte tu niekoľko možností, a proste netušíte a sú tu noví nepriatelia, ktoré sú o mnoho nebezpečnejšie než ti predtým, čo je docela problematické, ako si si ste všimli. Oh yeah, paráda. Dobre. Je to tu o mnoho problematickejšie a hlavne v tej prvej pasáži je strašne veľa ciest, kam môžete ísť a vy fakt netušíte, kam aktuálne máte ísť. A potom neviete otvoriť skrátku, zatiaľ čo zabijete doslova 10 nepriateľov, čo je veľký prúser. Takže jo, teraz už keď viem, kam asi jak tak mám ísť, tak jak sa otvárajú tie pasáže. A fuck, no. Hm.
OK, paráda, teraz sme ho rozbili. Fú, ale už aj na týchto berserkrov mi to pomaly, ale iste ide. Fú, a zostáva nám docela dosť flaštičiek, čo je tiež pekné. Počkaj, otázka je flaštičiek, no proste lekárniček nám docela dosť zostáva. Takže začína sa to pomaly, ale iste vyfarbovať. Čo je toto? Bridge control. Zostane, keď to stlačíme. Canal bridge extending in recycling. Takže v recyklácii sa nám predložil nejaký most, vyzerá to tak. A teraz tam budeme mať snať prechod? Počkaj, čo tým mysleli? Ha, netuším presne, ale pokračujeme ďalej, pretože tu máme ďalšiu cestičku. Kde sme si mohli otvoriť kurňa fix teraz most? Recycling, kde je recycling? Nemáme tu niečo ako mapu? Ne, nemáme. Dneska kam sa dostaneme teraz? Ty vole, niečo som otvoril, ale netuším čo, že by toto tu... Počkať. Use net station to refill your injectables. Čo ti jebe? Tak to je hodne dobré. Elevator control interact. Takže tu máme nejaký výťažík. Či by som si otvoril toto tu? Ja neviem, bolo to zavreté predtým? Myslím, že to bolo zavreté. Dobre, ale tu máme nejaký elevator, ktorý ale ide z dola. To znamená, že neviem, či tam presne chcem ísť. No ale tak hej, poďme to vyskúšať. Predsa len máme tu skrátku otvorenú, takže sme maximálne v poriadku. No dobre, kam som sa tu dostal? Do jakej píče zase? Hej karamba, brý večír, ježiš, to je tam ten skurvý syn, a to sú veľký skurvý syni, a to sa mi nepáči. Veru, že nie. Počkaj, teoreticky by som... Oh shit, ty sú nepríjemný. Teoreticky by som mohol prebehnúť tadeto, keby si ma nevšimli. A vyskúšať, že čo je tuto hore týmito schodmi, utíkaj v foreste! Keď tu hore týmito schodmi je totálne hovno, jo, ty pičuzi si ma všimli. Tam tými schodmi neviem čo je, ale mali by sme to ísť otestovať. Ja idem najprv sem, zabijem tohoto robota. Jedna, druhá, tretia. Fuck! To je ono, to je ono, tento útok. Vážne chcete dostať. Toto je ten útok, ktorý kurňa... Nechcete dostať. Jo, paráda, dobre, je dole. Huh, shit, sekundu. Naberiem si lekárničku teraz, keď máme energiu, aby sme zbytočne plýtvali potom neskôr. Ty vole, kde som zase teraz, v ktorej prdeli? Oh my fucking god, mate. No dobre. Čiže, teraz, výťah, jasné, ten nás dovezol dole, ešte stále hore, tam, jak je ten prvý checkpoint, to je tá prvá, keby, že lekárnička, alebo čo to, že stále tam máme plno miest, kam môžeme ísť, lenže teraz ma napadá, že jediná cesta, kde môžeme skutočne ísť, kde to je super mega ultra nebezpečné, asi tady to povedal by som. Božišba, a kurva, to je buzerant, hej, zasraný. To je buzerant. To je hajzel špinavý. Oh for fuck's sake, really? Toto budeš robiť, ty hajzel? Ja som si nevšimal toho týpka. Ja som si zrazu všimol, že tam sa niečo aktivuje. Vzadu. Ja som si všimol, že tam sa aktivuje vzadu ten skurvisínsky robot. Oh my... Fucking god. Ten skurvisinský robot a proste jednoducho ma rozjebali. Yes. Problém je, že ja neviem, či to teraz stihnem tam dole. Mohol by si kurňa fix interaktovať s tým idiot? Máme 2 minúty na to, aby sme dostali náš skrep a ty ma pekne serieš. O, krep, okej, dobre. Tomuto keď dáme backstep, tak získame nejaké sekundy späť. Tak, super, sekundičky späť, paráda. Let's go. Ešte musíme zabiť zo pár týpkov na to, aby sme sa dostali k nášmu skrepu, takže si musíme hodne pohnúť. Máme 2 minútky. OK, come on. Kde sú tu ďalší hajzlíci, ktorých musíme zabiť? Tu máme jedného ďalšieho hajzlíka. No poď útoč. Dobre, super, tomu sme dali hlavu dole, zase máme 2 minútky. Vynikajúco. To je docela dobrý systém, že ak zabíjate tých nepriateľov, tak vám to nabíja viac a viac sekúnd. Ježiš, tam je ďalšia skurvisina.
Dobré, vynikajúco, ešte drona dať dole a sme v pohode. Získame ešte viac sekúnd. Paráda, 2 minúty 30, sme späť na plnom. Uf, pretože tu musíme privolávať výťah, nezabúdajte. Že problém je, že... A, krep. Ja ten tech budem mať až tam za tým idiotom s tou zbraňou. Komo, výťah, rýchlejšie, nemám na to čas teraz momentálne, na tieto bullshity. OK, výťah on dole. Dám si asi regeneráciu? No čo je, zavre sa ten výťah, alebo čo? Boha jeho. Dám si regeneráciu. Tuto budeme musieť dole zabiť toho berserkra. Ty vole, Lost Tech Scrap, pozrite za 5000, to tam predsa nemôžem nechať. Krista boha. Krista Bent... Ne, Ježišmaria, stroj! Počka, možnože? Možnože, keď sa k nemu priplížim, tam môžem dať backstep. Okej, to vyšlo. Come on, bro. Ty vole, mám minútu 30, nezdržuj ma tu svojimi sračkami. Kokos, toto bolo nepríjemné. Skoro ma zabil, hej. Skoro ma zabil ten skurvisin. OK, dajte mi môj skrep. Vynikajúco. Teraz čo? Teraz... Ešiel, oni po mne idú obidvaja, že jo? Fuck! Ja by som sa mal zbaviť tohoto najprv. Okej. Opatrne. Dobre, jeden je dole. No a teraz tu máme ešte toho robotka. Okej. Zatiaľ to zvládame, dámy a páni. Zatiaľ to zvládame. Ten je otočený na moju stranu, že jo? Ten tam robí nejaké bullshitíky. Dobre. Ale máme plnú lekárniček, čo je vynikajúce. Lenže otázka je, že prečo tu tento idiot stojí jak idiot. What the fuck? Čo tá píča robí? Ja mám taký pocit, že on sa tu možno zasekol, hej. Jo, on sa tu zasekol asi, alebo čo? Ja teraz sa odsekol, okej. Ne, žiadny oheň nebude, hajzel. Okej, tento útok. Žiadny oheň nebude, či říkám. Okej, rýchlo dozadu, tento útok. Pičo, říkám, žiadny oheň, boha jeho. Jo, tento útok, jak robí ten oheň, jak strčí, jak keby tu svoju hnátu dole, tak som si všimol, že tedy robí oheň, lenže vy keď ho zasiahnete predtým, než to začne robiť, tak v podstate mu ten oheň zrušíte, že jo, a ešte mu napálite pár pekných rán. No dobre, čiže tuto to máme tiež vyvolené, ježiš, tam je ďalší mamrt. Please kill me. Berserker? Kurva, tam máme berserkra. Tam máme dvoch idiotov hore. Oh my fucking god, ja fakt netuším teraz momentálne, kam mám ísť. Shit. Že by tady je to dole? Že to si ma ten berserker všimne. Počkaj, on je na druhej strane, jo? Tak možno, že keď sa k nemu preplížime a dáme mu backstep. Ale mu nepotrebujem dať backstep, pretože mal odkryté niektoré časti tela. Okej, dobre, teraz dole, alebo hore. Ja mám taký pocit, že možno tu hore by sme mohli otvoriť nejakú skratku, čo by vôbec, ale vôbec nebolo od veci, koľkých tu máme. Oh shit, som sa zjebal. Okej, je tam niekto pri pištoli. Nie je tam nikto pri pištoli, čiže to je vynikajúce. Tento skurvisín má tu seriále. Okej, bra. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Oh je, krása. Krása. Dobre, čo to z neho vypadlo? Ja nerobím poriadne tie finishing movey, pretože ja väčšinou nemám energiu. Okej, tu máme nejaký zobášišek. O, please, povedz si mi, že skrátka. Čo to kurva? Čo to? Ty pičo, ty si bol v tej bedničke, alebo čo? Kámo, toto čo bolo? Jedna, druhá, tretia. Vypadneme. Paráda, berserker dole, ja neviem kde ten... Ojo, on bol tam.
On bol tuto bokom, ja som si vôbec nevšimol túto plošinku. A ten mamlas bol tu zašitý. Hajzel špinavý, hej. No dobré vedzi, ale že či tuto nebude náhodou nejaká skratička. Jednoznačne bude sa dať sem dole skočiť. A vybrať sa toto tu. OK, gimme, gimme, gimme. Čo to máme? New implant acquired. Reclamation body. Myslím, že reclamation body už len podľa toho názvu, čo počujem, bude niečo štýlu. A počkaj, to sme si nevypočuli. Štýlu, že budete mať viac sekúnd na to, aby ste reklamili svoj scrap, keď skapete. But I've seen him doing it. Why'd I make this up? Others have seen him too. It's just one guy. It's always the same. Bodies dismembered, missing limbs. God knows what he's doing with them. You know, I know this Liberator story happened decades ago. But what if he's back? What if it's not just urban legend? What if he's real? What if this whole mess is because of him? Ocho, ja hovoril o nejakom Liberátorovi, čo keď toto celé tu, čo sa tu posralo, je kvôli tomu Liberátorovi, čo keď to nie je len legenda, čo keď sa to stalo už niekedy v minulosti, a teraz sa to, alebo nie, že tá legenda je z dávnej minulosti a teraz sa to deje, hovoril o nejakom Liberátorovi a zároveň o nejakom Butcherovi, alebo o nejakom Žezníkovi, ktorý že vraj tu porcuje svoje obete, no to je vynikajúce, to znie ako nejaký vyjebaný boss. Okay, otvorte mi tieto dvere, please, a povedzte mi, že to je nejaká skratka, please, a budem super šťastný. Skratka, pre Frantyho, I like it so much. Dobre, čo máme tuto? Nejaký pick-up-pick. Weapon, Bloodhound. Čo ti jebe, čo je Bloodhound? Heavy down. Oh my god. Sounds good to me. O, a ten robí dva útoky. Čiže jeden a môžeme keď tak dodžnúť. Jeden, druhý, tretí a tretí je dvojitá rana. Tretí je v podstate taký, dá sa povedať, oné, taký whirlwind. Jeden. Ty vole, to je to sú ultra great swordy. Dámy a páni, to sú ultra great swordy toto. OK, a keď robím keď to natiahnem. Oh my god, s týmto keď niekomu prijebem, tak dúfam, že zostane omráčený. Hej, beriem si to? Ono to nemá úplne najväčší damage, ale... Impact very high. Toto má high, toto má very high. Čo znamená, že attack speed je low, ale to je na tomto low, medium, energy gain. Ty vole, ja by som to možno vyskúšal, lenže ja to nemám s tým proficiency. Čiže ten môj damage je fakt malý s týmto. Ono je to v podstate jak kladivo. No dobre, idem sa pozrieť sem dole. Uvidíme, jak to dopadne, dámy a páni. Ja by som to mal asi najprv spraviť proficiency. Tam je čo, ty vole, to je berserker. Zrovna toho teraz moc nechcem, popravde, keď mám zbrán, s ktorou neviem poriadne hrať. Ja som stlačal Ečko. Ja som proste, Ty vole, tento finishing move bullshit je úplne retardovaný. Musím vám povedať na rovinu, tento finishing move bullshit je retardovaný, že ho musíte natiahnuť. A medzi tým, nepriatelia na vás stále môžu útočiť. To je totálna kokotina, ak sa ma pýtate, pretože niektorí rýchlejší nepriatelia vás zabijú zatiaľ, čo vy natiahnete. Ten finishing move bullshit, logicky. Oh my... Ty vole, jebne ma z tohto občas.